We're under attack. Security's been overrun. Please, help us. Here's the situation. Ninetales attacked these commercial platforms. Gather any gear you need and help us take them back. Test, test 2, test 3. OK, už je to dobré. Ešte ja pre istotu skúsim nastaviť aj to je ono. Tak, už by malo byť všetko OK. Preinštalovaný Windows, preinštalovaný komplet počítač, tak to aj vyzerá. Nič nenastavené, ale už je to v pohode. Zdravím Hanza, Joseho, Jamesa, Bombadžeka, Triona, Granina, Tichého Boba, Jašik, Kuta 70, Atisis. Kto tu ešte prišiel? Jan Miloš, čau, ahoj. Dneska sa teda pozrieme na Siege of Orison, čo ste mohli vidieť v úvodnom videu. Keďže je to event a minulý stream si Skubek vybral odmenu, že vybere zbraň, v ktorou túto Siege of Orison pôjdem. Mal to byť acka v sniper rifle, ale jedná sa samozrejme o komunitný event a preto to nebudem týmto spôsobom dnes kaziť, tak som sa so Skubekom dohodol, že to spáchame. Ďalší stream vo štvrtok, kedy bude opäť Siege of Orison so snajperkou Acka, pokiaľ sa mi ju teda podarí zohnať. Zdravím medzi tým Elvisa asi teda. My už máme teda urobenú skupinu zatiaľ prihlásených na event 28 hráčov. Môžeme pozrieť vytvorená udalosť. Väčšina z vás sa bude samozrejme zúčastňovať, ale kým sa pridáme na voice, tak môžeme pripomenúť, že začal Red Festival 2953, na ktorom idú získať rôzne odmeny, rôzne. Discover the spirit of the Red Festival. Obálky, ktoré môžete nájsť v rámci univerza. Health, wealth and virtue. And wherever the adventure takes you, may you find prosperity and good fortune. Jan Miloš píše, že našiel jednu obálku. Super. Potom máme možnosť v rámci odmeny, v rámci tohto festivalu získať troch drevených kohutov vyplnením stránky. K dispozícii sú painty. Zistili sme, že sú už matné na rôzne lode a samozrejme v rámci tejto akcie je v akcii
alebo vo výhodnej cene C8X Pisces v rámci Red Festivalu so zľavou 15% a samozrejme spomínaný kater, ktorý sa vrátil ako starter pack do obchodu. No a my sa samozrejme zúčastníme dnes tejto akcie Siege of Orison, kedy gang Ninetales obsadil platformy tohoto mesta v oblakoch a my ho pôjdeme oslobodiť. Dôležitá stránka Oport Siege of Orison, kde Fenix písal, o čom to vlastne je, čo sa má robiť na každej platforme, ako vyzerajú jednotlivé v platformy. Ale ja si už zapnem. Voice? Medium batoh, no, iba. Dobre. Dobiej. Myslím, že dvaja budú stačiť s railgunami. My budeme čakať v menu, kým sa vytvorí partia. Budeš im robiť security. Ešte nie úplne. Poďme do menu. Nebudeme to zdržovať ďalej, lebo toto by nám zabralo dlho. A už ste začali? Teraz sme v menu a ideme robiť party. Dobre, takže môžem sa ešte pridať, hej? Áno. Super, tak minútku. Tak, parťák. Ahoj, ahoj, slyšíte mne? Ja si v rámci tohoto eventu dnes povypínam všetkých spoluhráčov, aby som počul iba Fenixa, aby sme to nerušili, ja si mohol vykladať. Veci, Fericire, čau, zdravím ťa, ahoj. Veterán, ahoj, tiež ťa zdravím. Ok, a zvládneš to? Odpilotovať? Nezabudnite, že stále prebieha giveaway o $10 poukážku losovanie 5.2. Tak ja to zvládnem, ale ja nemôžem sa odpojiť. Vieš, to je to. Mimochodom bolo vybraných $545 miliónov, 5 miliónov od začiatku roku, no, takže stále takže platí, čo stream, teda to nový milión. A kým začneme, tak ešte môžeme si pozrieť sneak peek. Máš railgun? Vyzerá to na jedáleň na stanici Pyro. A Hans nám píše, za chvíľu bude prcek potajlita státovo 400i. No, keď to zvládne, prečo nie? Trochu mi táto jeda len pripomína Grim Hex, ale predpokladám, že to je niečo na Pyru. Majú tiež, ale... CB Liberty. Čau, zdravím. Ja už posielam party inak, takže príjmajte postupne, hej. Tak, parta prijatá. Tak, keď sa pozriem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Hlavne teraz 13, prosím, nikto nezačnite na Discorde streamovať, lebo mi prehodíte poradie. 20, ja to posielam podľa toho, ako ste poradení. Zatiaľ 23 hráčov na Voice. Mimochodom, možno ste si všimli, okrem môjho streamu streamuje aj Fenix.
u ktorého si môžete pozerať. Jo, a nedotýkajte sa party, vôbec neschrolujte, nič nerobte, hej? Žiadne scrollovanie, lebo sa vám to pokazí. Ja som párkrát urobil a skákalo to jak. Takže u Fenixa môžete tiež pozrieť na YouTube stream z pohľadu jeho ako veliteľa. Starty si... Ja to vždy prezentujem, Starty že... si ešte niekde na... Ja to vždycky prezentujem, že u mňa to je z pohľadu ako keby podpory. Podpornej role, ale vždycky sa tlačím do prvej linie. Bude spinkať, Aliku? Nebude spinkať? Chce zamávať? Tak a tu je celá posádka 400i. Vidíte pilota, vrchného strelca, spodného strelca. A mimochodom, možno ste si všimli, že dneska tu Jared nie je. Necítil sa byť dnes vo svojej koži, tak dúfam, že vo štvrtok sa ukáže. Čau. Kto prišiel? Rapid. Tak tu máš invite. Áno, spočuť tvoj telefon. Aktuálne by ste mali mať party všetci. Ak to tak nie je, prosím, dajte mi hneď vedieť. Ahoj. Čau. Kto prišiel? Akým vytvoríme Aha. partu. Čau. No, stále prichádzajú noví a noví hráči, čo je super. Tam na vás čakáme, aby ste jinde. Aký tá party... Takže v party začal jenom 25. Treba byť menu inak a na Orisone. George party. Jo, ja som síce na Orisone, ale musím... Dobre, je niekto, kto nemá party ešte? Uložiť si imprint v nemocnici, pretože ja mám imprint na úplne inej planete, aby som náhodou v prípade smrti neskončil niekde mimo a nemusel letieť dlho, dlho naspäť. Takže kebyže náhodou zabudnem, napíšte mi do chatu, pripomeňte. Ešte predtým, než to naštartujem, v podstate také len rýchle info. Keď sa naloadujeme na server, tak to bude čisto nový server pri takomto počte. To znamená, že všetci budeme chcieť ísť do výťahov. Najviac sa nám osvedčilo nečakať sa a proste prísť k výťahu, skočiť do výťahu a ísť rovno dole. Čiže nebrať ďalších ľudí, akože brať ďalších ľudí z toho poschodia, ale zbytočne nebrať ľudí z iných poschodí. MS voza. Skúšali sme to tým spôsobom, nebolo to úplne efektívne. Takže dojdeš k výťahu, vôjdeš dovnútra, vybehneš von. A počkáme sa v podstate na tej streche. Na streche, kde sa ide už potom priamo na šatl. Takže tam sa počkáme a odtiaľ potom vyrazíme spoločne. Pôjdeme celý čas ako jedna skupina spoločne. Vysvetlím potom podrobnosti, keď už pôjdeme v šatli asi. Ja si ešte budem musieť samozrejme skočiť do obchodu. To je kriticky dôležitá vec. Kúpiť zbraň a zásobníky plus armor. Armor vlastne mám síce heavy armor, čo není moc dobré na Siege of Orison. No, záleží od toho, ak máš Orison ako domovskú lokáciu, tak dáš reset, áno. Ak máš Lorville ako domovskú napríklad, tak vtedy musíš prísť a dať transfer. Nie reset. Lebo reset ťa vždy dostane na tvoju domovskú lokáciu. Bez ohľadu na to, kde to je. Čau, Fenix, môžeš mi ešte invite, prosím ťa? Môžem, áno. Ďakujem.
OK. Dáme ešte chvíľku, nerobím to veľmi často, ale dáme vám chvíľku, kým aby ste doleteli na ten Orison. Ale nedávajte si, nechoďte si dávať imprint. Keď priletíte na Orison, rovno do menu. Imprint si dáte potom, keď začneme. Tak to vyzerá, že ešte bude pár opozdivcov. Takže v parte 27. Šestnáctka, ahoj, zdravím ťa. Nejdete hydratovať, prídušli zásoby. Vat? Že? Ako to? Ach jaj. Ide? Prečo by nešlo? Hanzi, ty si za mňa robíš srandu, že? A však tam aj s rozumom. Máš omezený počet kolikrát? Ide, mám omezený počet. Mám obmedzený počet, ale... Dobre, čo sa týka vedenia, tak v podstate budeme mať kvázi tri skupiny, ale viac menej budeme mať len dve skupiny. Jedna skupina je Mike a s ním ide pár ľudí, ktorí pôjdu na začiatok na admin platformu a pripravia nám ju na náš poslednú časť nášho postupu. A zvýšok budeme rozdelený medzi mňa a Sitera s tým, že Sitter bude mať jedno krídlo a keď bude platforma... No, je to, došli zásoby, skúste to pozdeji. Mám to obmedzené raz za 30 minút a 10 použití na užívateľa počas jedného streamu, takže neviem vôbec, prečo ti to hlási. No, asi uschneš. Budem si to musieť strážiť sám, prípadne to môže skúsiť niekto iný. Tak pozerám, že aj Serenity bude streamovať tento event. A my stále čakáme na ostatných v menu v parte 27, takže určite to bude úspešný event. Veľmi sa teším na Siege of Orison, pretože býva dosť obmedzené. Býva obmedzený. Nebývam od často raz, myslím, za štvrť roku sa ukazuje na týždeň, na dva, takže mne docela chýbal. Ja si asi ale posuniem kameru trošku, nie som mať vysoko. Dobre. Až vlastne to je jedno, pozeráte na mňa, to je, či uvidíte plešu alebo mesiac, to je vlastne úplne jedno. Kto z vás všetko ide dnes na ten event v rámci komunity? V rámci Discordu Star Citizen Československo? Priamo na evente medzi platformami sa dá lietať aj loďami. Ale technicky sa väčšinu času ide po zemi. Inak Fenix bude jediný, koho budete počuť, pretože to je najdôležitejšie. Musíš, nie vlastnou. Vlastnou loďou sa tam nedostaneš, ale tam sú loďa. Je to veliteľ akcie, bude určovať kto, kam, prečo a za čo? Ne, vlastná loď sa tam... Áno. Keďže nás je v parte 27... Ak ti povedalo, že vitaj a všetko... 27, tak... Tu by sme sa tu všetci len tak prekrikovali. Zakúpim si základnú pištolku... nejaké SMGčko a dúfam, že nájdem u supera moju obľúbenú zbraň,
P4 AR so štvornásobným zameriavačom. Worry. Energia do motorov naplno, turbo, shift a ideš. No a keď už sa rozprávame o oporde alebo vysvetlení, tak si môžeme pred začiatkom pustiť rôzne alebo ukázali rôzne platformy. Takže CloudView Center, Inspiration Park, Solanky platforma, na ktorú navštívime ako prvú. Kde budeme musieť nájsť generála, získať kódy pre vypnutie protivzdušnej obrany. Platforma Brushwood. Artmore. A posledná Admin Center, kde bude finálny boss. Dúfajme, že sa nám tam podarí dostať. No. A samozrejme nepriateľe a Ninetales. A možné obleky tohoto gengu. Veľmi dobrá pomôcka pre Siege of Orison. Ja si nastavím tento dokument na prvotnú oblasť, čo je Solanky, aby sme vedeli, kam ísť, prečo tam ísť a čo tam robiť. Tak ja si opäť zapnem voice, aby som vedel, čo sa deje. Gratulujem. Jak, čo sa týka potom všelijakých bugov, crashov, pádov a tak ďalej, to sa môže stať, žiaľ, je to Star Citizen. A keď to je dôležité pre skupinu, že crashla mi hra, tak to je niečo, čo potrebujem povedať ostatným, že hej, tu je Phoenix, crashla mi hra, idem to spustiť znova. Pokiaľ to načítavam, pokiaľ sa vybavujem, pokiaľ sa čokoľvek ďalšie robím, to nie je niečo, čo potrebujú vedieť ostatní. Keď náhodou, že povedzme Sitter by zomrel a loaduje sa a ja by som potreboval vedieť, že Sitter kde je, tak ja sa ho spýtam menom. Takže on mi vtedy odpovie. Jašik, toto je klasický Siege of Orison. Bežná obťažnosť, tak jak to bývalo. Vylepšili tam zo pár vecí. Ale inak je to jedno a to isté. Snažiť a rozmýšľať, že čo je dôležité pre skupinu ako celok. Čiže napríklad, keď vidím nepriateľa, tak treba hlásiť, kde ho vidím, ako ďaleko, koľko. Hej, keď som napríklad na pravom krídle, tak poviem pravé krídlo, nepriateľ, 5 kusov, 30 metrov predo mnou a podobné. Hej, čiže to sú veci, ktoré treba sa snažiť dodržiavať. Viem, že nie sme všetci zohratí, nie sme všetci na rovnakej ani úrovni, čo sa týka FPS boja, to je v poriadku, ale skúsme sa snažiť aspoň tú komunikáciu držať čo najčistejšiu. Takže by. Loading. Emergency in
A Michael tým bude hruši a hlavo, myslím, že. No, už ty si vraval, že máš railgun hlavo, že? Už tu mám aj zbraň nachystanú. No, takže hruši a hlavo. Hruši v podstate nemá railgun, on vás bude hlavne podporovať, čo sa týka bežných zbraní. A ty, Mike, s hlavom, v podstate vaša úloha je hlavne zabezpečiť potom zlikvidovanie. Je, áno, v tomto prípade áno. Kvôli zničeniu všetkých tých veží, aby my ako hlavná skupina sme potom bez problémov mohli pristať. Vysvetlím všetko, áno. Dobre, takže všetci, čo nemáte, skontrolujte si Orison, či máte nemocnicu a prípadne si ju zariadte teraz, aby bola. Je to v podstate na ľavej strane, hneď za obchodom s liekmi, tak je poisťovňa, takže tam si viete zadať imprint. To je dôležité poriešiť ne teraz. Tak ja si v prvom rade zoberám misiu, aby som na to nezabudol. Personál. General priority, tak general priority. Lee here. Thanks for volunteering again. Here's the situation. A large group of armed outlaws known as the Nine Tails have seized control of using a restricted airspace inverter. This makes it impossible for any non-Ninetales ships to approach until the inverter is deactivated. So that will be your primary job. Zase sme sa bavili o tom, že čo je dôležité a čo je stručné. A... No teraz môžeme vidieť pekné hnusné mraky, jak mám asi nastavené. No výborne, pozerám po mrakoch a bum. Kabal, ty si fakt frajer. To není normálne. No. Mraky sú asi dôležitejšie, tak... Našťastie sa mi to stalo. Predtým, než som si nastavil imprint, takže predpokladám, že sa objavím na New Babbage. Takže som porušil všetko, čo sa dá. Mraky. Všetko mraky. Tak, toto to mám za 100 bodov, fakt. Your help out there. Welcome back. You're heading to the platforms. You should stop off and log an imprint. Nemocnica New Babbage. A ja sa môžem rýchlo dostať opäť na Orison. Tomuto sa vraví fakt pech. Tak ale aspoň si môžem nasadiť zbrane, čo som mal pôvodne a rýchlo na Orison. Avenger. Your insurance claim has been sent. Poď do menu. OK. Pošlem. Tak idem do menu. Hlavu písal, predpokladám, že všetci sú v menu. Pre tých, čo ste strašne ďaleko a nie ste priamo na Orisone, a žiaľ, čakať na vás nemôžeme, čo sa týka eventu, lebo musíme postupovať ďalej. Čo ale chcem povedať je, že ono je celkom komplikované sa zapojiť potom v prostriedku už eventu. Takže najlepšie je na začiatku aspoň dvaja sa počkať, keď takto čo idete z ďalšia. Aj spoločne, pretože tie NPCčka sa spávnujú celý čas
A oni sa vám stále budú spawnovať dookola. To znamená, že my vyčistíme prvú platformu, budeme už na druhej, vy tam dojdete, tak zase tam budú nepriatelia. Takže najlepšie, ak to človek nemá s tým skúsenosť, tak neísť sám, ale ísť spoločne a skúsiť sa potom k nám čo najrýchlejšie dostať a napojiť sa na skupinu. To budeš mať aktívno. No so zmenou tohto severu to nemusí byť posledný krát. Tak toto ma fakt mrzí, že som spadol. Mali by tam dať zabradlie. Menu a jasné, Valsoraj. A ne, my sme v menu. Áno. Dobre, takže všetci sme v menu. Našťastie Avenger je docela rýchla loď. Takže by som ich mohol dobehnúť docela rýchlo. A pokiaľ nám to pôjde dobre, tak by sme mohli stihnúť aj dve kolá alebo dva rany. Ešte raz. Na ľavej strane prvá je obchod s liekmi a hneď druhý je poisťovňa. Na ľavej strane obchod Olympus Principal. A v tej nemocnici, v tej poisťovni, tak tam sa to dá nastaviť. OK. Všetci sme v menu? Yes. Teda okrem kto sa to cestoval na Orison. Zavrelo. Takže ty ešte letíš, hej? Dobre. Tak ty hlavne nepríjmi party lounge, lebo ja to zoberie k nám a budeš letieť znova. OK, tak ja to púšťam. Kúsim dať takto. Toto vyzerá byť na nový server možno aj. Takže dnešný loading číslo 2. Minule sme sa pri prelete alebo pri návšteve mesiacov bavili, že by sme niekedy mohli skúsiť. Dlho, toto je určite čerstvý server. Že by sme mohli skúsiť obletieť nejakú planétu alebo mesiac, tak sme si to vypočítali s Jaredom a v jednom z budúcich streamov si obletíme mesiac Euterpe do kolečka v rámci jednoho streamu, čo by malo výjsť na necelé dve, alebo niečo cez 2 hodiny. Uf, no pekne. A počkaj, a požiadal si si o pristátie? Teoreticky sa možno objavíš na Orisone. Niekedy to stihne zapísať. Tak, rýchlo. Smer Orison. Super. A je to čerstvý server, že? Aha, tak ja som dokonca na Ark L1. Čo je dosť ďaleko. Takže nie som. Takže nie. Výborne. Na New Babbage. Tak ja to vyšprintujem, nebudem sa vôbec zdržiavať. Čo samozrejme není môj štandard. Sprintovať, ponáhľať sa. Čau Pyros, ako to ide? Zatiaľ meníme servery. Ja som spadol na Orisone z platformy Hangar 02 a tak sa tam rýchlo budem snažiť dostaviť. Takže celú skupinu budem musieť dobehnúť. V prvom rade si nebudem... Niekedy to je lepšie. Alebo tak si musím... Georgie, za mnou. Čože, ty si potrebuješ niečo na
prvom rade si musím nastaviť na Orisone imprint, aby keď znovu spadnem, tak som sa zase neobjavil na opačnej strane. Tak, požiadame. Žiadosť o otvorenie hangáru. Mer Crusader. Miliónov kilometrov. Avenger má našťastie veľmi rýchly motor. Takže po pristáti na Orisone nebudem dávať... Ne, vlastne musím. Rozmýšľal som, že by som sa vrátil do menu, ale tým pádom by som prišiel o partu s chalanmi. Takže budem musieť poctivo šatlom doraziť na hlavnú platformu, kde si urobím imprint. Zakúpim nejaký základnú výstroj. $7 miliónov. Moja priorita teda bude dobehnúť zbytok skupiny. Ale môžem si medzi tým zobrať misiu. Special Agent Dooley, thanks for lending us a hand again. So far, all we know is that the Ninetales have taken over several Crusader platforms by using an inverter to control the restricted airspace. We haven't heard any demands, so we don't know if they're after something in particular or just causing chaos. What we do know is that until the inverter is shut down, only Ninetales ships and any vehicles already on the platforms have access. That means our ships don't work, and we'll need you to shuttle in. I'll provide more details as they come, but for now, head over to the shuttle as soon as you're ready. Ja sme dostali inštrukcie o tom, že na platformách musíme povypínať protilietadlové obrany. Tak, 3/4 nádrže Quantumu je fuč. Tretina, no štvrtina nádrže a dá sa povedať štvrtina cesty. Skoro tretina. 21 miliónov kilometrov do Crusaderu, potom skok na Orison. Veď zrovna si nastavím, pozriem nastavenie mrakov. Dáme si very high. Uvidíme, či poznáme rozdiel, pretože tá zrnitosť mraku bola naozaj veľmi škaredá. Až sa mi z toho zatočila hlava a spadol som z platformy. Koľko bude dnes výbuchov a úmrtí? Ani jeden, samozrejme. Zatiaľ bol síce jeden,
tým, že som spadol z platformy. Necháme sa prekvapiť. Možno párkrát upadnem do bezvedomia s tým, že ma niekto zachráni, oživí, vylieči, ale nečakám, že by som plnohodnotne umrel. Áno, Bombaček, upadl z platformy. Pol nádrže. Našťastie Avenger dosť rýchly na to, aby umožnil tieto rýchle presuny po systéme. Keby som šiel napríklad s 315, ktorá má úžasnú nízku spotrebu, tak by som možno bol ešte len v štvrtine. Milión a pol. Teraz by som chcel, aby ten motor bol ešte rýchlejší, s ešte väčšou spotrebou. Tak a už by sme mohli vidieť planetu Crusadera. Tuning verze, no. Motor bude väčšina. To by som mohol mať toho Drake Datarunner. Jak on sa volá? Povitek 515, zdravím ťa, čus. Díky. Tak. Teraz prísť na to, kde je Horizon. Blbé je, že je tam veľa spoluhráčov, takže sa mi bude zle nastavovať samotné mesto. Kalibrácia. Povitek je na Olisaru, my musíme ponáhľame na Orison, kde už je zbytok party. Krátke skoky majú niekedy veľmi nepríjemný zvuk. Ale pozerám, že ešte len sa presúvajú na prvú platformu. Takže by som ich teoreticky ešte mohol dobehnúť na Solanky. Tak ja to vypeckujem, aby som bol čo najrychlejší. 600 metrov za sekundu. A 60 km.
Takže zopakujem si, nezabudnúť nastaviť imprint. Pretože opäť letieť od Arcorpu by sa mi nechcel. Tu sa mi páči, že aj manevrovacie trysky pomáhajú hlavným motorom. ...40 km. Použijeme kapacitor. Už sa môžem natáčať smerom k Pavukovi, čo je vlastne spaceport. Ja už si zapnem voice, aby som vedel, kde sa približne nachádzajú. Budeme mať kontakty na ploche voľnej hore a ten je už mŕtvy. Áno. Lava, tlačte to úplne po vonkajšom okraji. Po vonkajšom okraji. Hľadajte aj dôstojníka, ak ho uvidíte v Heavy Armore veľkého. Otto Ford, zdravím ťa, dobrý podvečer aj tebe. Poďme. Je ten jeden. Niekde to blízko, vzadu. Tak, požiadame pridelenie hangáru. Početrím ťa. Dávajte si pozor, keď idete popri niekom, meníte stran, smer, tak choďte vždy poza. Vždy poza svojho parťáka, nikdy nie popred. Dobre, do výťahu, po štyroch ľuďoch, po piatich. Po piatich, prvá skupinka, choďte hore. Rýchle pristáte. Poď prvý pred, prvý piati, poď. Nie, na to medzi poschodie. A rýchlo von potom z výťahu, hej? Tak, si už voláme. Vyzerá to, že pôjdem Rambo štýl. Aby som ich dobehol. Ja pozor na antény, podobné veci, ale neletím znova. Našťastie už som pre ďalší piatí. Pristál. Už sme plní, stlačte to niekto. A ako som spomínal, dnes si to odšprintujem. Aj keď to nie je môj štýl. Hrušík, Sár, držte tú pozíciu, kým neprídeme ostatní. Mike, vy sa prebíte na túto vežu hore oproti nám, čo je. Na strechu. Ano. Pre istotu si zoberiem aspoň fľašku vody. Priebežne si môžete skúšať braten Kaltu Arms. Flašku vody do armoru. Držíme tu na perimeter, čakáme sa, dobre?
smerom doprava na tú pravú väžu, tam kde je Rapid SVK, tak tam utvorte perimeter. Rapid, Jenny, tam kde sú. Takže na ich pozícii. Jenny už nechodí viac dopredu. Valsara tiež nechodí viac dopredu. Parta je vzdialená odo mňa 100 km, takže mám čo robiť, aby som ju dobehol. Poď. Dosť veľkú vzdialenosť mi zaistí šato. Kadharzo, guten tag, zdravím ťa. Nie, upper floor. Ty výťah opatrne hlavne. Čo sa žiaľ stane? Citer, začni si formovať ľavé krídlo potom, keď budeš tu hore. Ja viem, hneď ako vidieš dole, tak si sformuj ľavé krídlo, budete tlačiť na tú ľavú budovu, lebo tam býva ten poručík niekedy. Takže po pristáti na Cloud View nezabudnúť imprint, čo sa mi už vymstilo. Tak máme tu tanečníka. Nie, nechoďte do rufu. Majku, ak môžete, ak si myslíš, že to dáte, tak skúste zobrať ten shuttle. Ale po vás možno už tie platformy... Vieš čo, nie, počkaj, kým to dotlačíme. Dobre, hneď ako príde Citer a zoberie si ľavé krídlo, kde... Na Kadarze, keď som bol u teba na návšteve, tak som si všimol, že ti to trošku posekáva. Máš to grafickou alebo kompútrom? Alebo len si vychytil zlý server? Vystupujem na tejto platforme. No teraz môžeš možno vidieť, že mi to aj, že to posekáva aj mne. Approaching next station. If this is your stop, please prepare to disembark. Tak, v prvom rade nemocnica a nastavenie imprintu. A hlavne nespadnúť z platformy. Wanted you to know that we could really use you out there. Make your way to the shuttle station as soon as you can. I got it marked on your map for you. Takže tu môže byť tiež vidieť, že mi to nejde úplne plynulo. Kúpime si zo 2, zo 3 medpeny. Cure Life pištol. Paramet. Krát 5. Tak, Orison. Zabudol som, že až v 3.18 budú automaticky priradené veci z nákupu do domovskej lokácie. A zrovna využijem ľahký armor, že sa zbavím ťažkého armoru, ktorý na Siege of Orison vôbec nevhodný a oblečiem si ľahký. Custodian.
zásobníky, pištol, samozrejme náboje do P4AR, ktorú tam určite nájdeme. Zoberám si nejaké fľašky na pitie. Medpeny. Nezabudnúť si uložiť imprint. Transfer. Tak a môžem konečne utekať na platformu Solanky a dúfať, že ešte chalanov dobehnem. Zatiaľ je nás, myslím, bolo na 26-27 v parte. Teplota príjemných 22 stupňov. Green Cycle, naša ubytovňa. A opäť nespadnúť z platformy. Ale Katarzo býva v Číne. Takže docela unikátna destinácia. Povedal by som, že Orisom. Tiež vidíme bonsaje. Zaujímavé. Tak, výťah. Na strechu. Áno, Lili? Shuttle zapríde za 12 sekúnd. Môžeme tu vidieť prvé obete prepadnutia tohoto mesta gangom Ninetales. A George sa k nám pridá do šatlu. Serenity je 10 km ďaleko. A ostatní 100 km. My si chvíľu počkáme, kým nás šatu dovezie na cieľovú destináciu, ktorou je platforma Solanky. Ja si opäť pustím voice. No, tak sa počkajte tam na Serenity. Dobre, poďte všetci na ľavú stranu, aby to nemohli stlačiť. Tak sa natlačte ku mne. No jasné, lebo my sa tam chceme dostať. OK, všetci dnu. No dúfam, Piro, že nemáš pravdu, že tam dorazím a bude čisto. Ideme na Brushwood. Tak, oni idú na Brushwood. Znamená to, že my asi počkáme na Serenity. Záleží, či sa nám podarí s Georgeom prebojovať, pretože vieme, že nepriateľský gang sa spavnuje aj na už vyčistených platformách. Ale takto, budeš mať kráľstva, na kde dohráš misiu. Ja už Heavy Armor nepoužívam. Už som sa odnaučil ho používať. Predsa len veľmi spomaluje, vyčerpáva. Ako jedna vec je zobrať si Ninetales Armor. A druhá vec je, že nemá až o toľko väčšiu ochranu.
A ako ste počuli Fenixa, že nie je moc vhodné dávať obliekať na seba Ninetales, pretože to je priamo výzva, prečo po vás začať strieľať. Tak my pristávame na Solanky a môžeme vidieť zbytok partie, ktorý sa presúva v šatlu už do na Brushwood platformu. Máme čo dobiehať. Našťastie ešte treba Hartmore predtým, než sa dostaneme na admin. Tu preklik. I got people on every platform, more than capable of handling weekend warrior CDF skags like you. I'll give you one chance to get back on that shuttle. Naša priorita teraz bude prestrieľať sa na ďalšiu platformu, na platformu, na stanicu ďalšieho šatlu. Ale dostal som odmenu, teraz som si nevšiml, či to bolo 10 tisíc alebo 100 tisíc. Try and sever the connection if you can. CDF volunteers, this is Dooley. Ninetales were attempting to illegally access a Crusader network from a terminal on the platform. Thankfully, a CDF volunteer was on hand to stop the transfer. In appreciation, all personnel will be receiving a bonus payment from Crusader. Tension! It looks like the Ninetales might have used those Presley's party supplies containers to bring some additional ammo and medical supplies in case they needed to restock. Tak teraz je otázne, čo bude pre nás výhodnejšie. Tak, ja som sa tu zasekol medzi... Ja bežím smerom k Georgeovi, aby sme boli u seba. Zrejme má kontakt. S naspawnovanými Ninetales. Ktorí chodia tu stojím s tým z tohoto východu. Tak, kde mám parťáka? A, tu je George. No a my sa potrebujeme dostať na stanicu šatlu. Ja teraz som si není istý, či je to tento šatl, alebo až ten... Connect lost Lanky. Kontakt, ktorý už je dolu. A náš cieľ je teda pozícia 240 metrov ďaleko. Čo za strelbu z tejto strany?
Tak, a toto je presne zbraň, ktorú som ja chcel získať so štvornásobným zväčšením. Tak mi to parádne seká. Počuť streľbu zľava. Ďalší dole. Ja som tu niekde nechtiac odhodil zbraň. No tak tu je napríklad hráč s Nightel s oblekom, čo je fakt super. Mám 6 nábojov do pištole, 60 do Custodian, takže budem potrebovať nájsť buď bedňu, tam je kontakt pred nami, zašiel za prekážku, tam je ďalší kontakt. No seká mi to, ale strašne niekedy. Tak, ale náš úkol samozrejme nie je vyčistiť platformu, ale dobehnúť partu. Čo budeme mať vzáv? Custodian beriem. S38 beriem. Ale keďže mám ľahký armor, tak mám obmedzené miesto za opaskom. Šatlu na Brushwood, kde by sme už mohli stretnúť parťákov. Asi zapnem voice, aby sme prípadne mohli
počuť Fenixa, kde presne sa nachádzajú. Zdravím ťa, Seitan. Dal som dole dôstojníka. Potrebujem miestenie ku mne. Idem mu zobrať ten. Tak budem potrebovať opäť získať zbraň P4AR. Procesor 34%. OK, máme číslo 8239, takže... Grafická karta 99% využitia, no, takže grafika mi nestíha. Postupne choďte, tu by mali byť 3 kontajnery viac menej. Takže postupne ideme teraz prezerať všetky kontajnery na tom, na tejto platforme. Že vyzerá to, že na tomto streame stihneme urobiť Siege of Orison možno aj dvakrát. Seitan, grafiku mám 3060 Ti. Že to bola jediná grafika, ktorá v tej dobe bola dostupná za slušné peniaze. A v tej dobe som odmietal dávať 30 000 za 3070. Vychytil som zrovna akciu. Dobre, Roflik, Sár, Vánok, Siter, môžete ísť hore a pomaly sa tam ošetrujeme. Pozorám, že niekto už preletel na Hartmoor a našiel tam dôstojníka. To sú títo rašery, no. Quasar, no máš pravdu, je to slabé. Bohužiaľ ceny grafik sú na takej úrovni, že vravím, že si počkám, až sa ich cena dostane na priateľnejšiu hodnotu, prípadne si počkám na ďalšiu radu za rok. A počkám, kým 40 se, 4, séria 4, 40 klesne na priateľnú úroveň, prípadne variantu od AMDčka. Uha. No ale ako píše Pyros, nemusí to vždycky byť iba o grafike. Sú oblasti, kde mám 120-130 FPS. Sú oblasti ako Horizon, kde mám katastrofálne FPS. Tie veže už máte poriešené, či nie? A tie veľké ste poriešili tiež, čo sú na pravo dve a na ľavo dve? Áno, OK. Dobre, kto sa potrebuje ošetriť, tak na mojej pozícii je nemocničné lôžko. Tak, parťáci sú 3,5 km ďaleko, takže je veľká šanca, že ich dobehneme predtým, než sa dostanú na Hartmoor. Tak, parťáci sú na dohľad. Nie, on je dosť dlhý, má ten oblúk. Tu sú lode, ktoré sa dajú zobrať a preletieť s nimi. Á, zdravím ťa, Jarede. Táto väža je čisto na ošetrenie. Tu nie je nič, čo by sme mali dobíjať. Takže jediné, čo tu potrebujeme, je ošetriť sa a ísť ďalej. Tanko, potrebuješ sa ošetriť aj ty? Alebo Elvis? Aha.
Tak to bude možno tu. Tu. Počkaj, pri tej nemocnici. Tu je krmenie. Elvisy. No. Tu je jedno. A teraz tu môžete vidieť a druhé bude hráča, ktorý mal na sebe armor Nine Tails. Dostal plnú dávku. Čiže nechutne to seká pri minulom. Čiže Morrison mi to až takto nechutne nesekalo. Čiže aktuálne Hartmore potrebuje vypnúť IFI a potom už ideme na admina. Takže ideme teraz sa pretlačiť v podstate cez stred na úplne krížom cez celú platformu a smerom na podobným smerom, ako keby sme ale šli na ten šatl. Štýlom, že by mi no, ideme na ten šatl Hartmore, tam je už v podstate označenie. Stabilnú hodnotu. Takže kto je ready, poďte so mnou a Sitter, ty si kde? Je to chvíľku, ide okay. pekne. Tak ty tam počkaj druhú skupinu, dajte sa dohromady a pôjdete za nami, hej? Chosem, pošlem party, jasné. No, tak teraz je otázka, či budeme ešte pokračovať alebo nie. Pretože je to pre mňa teraz úplne... No. Čakáme sa pri Hartmore Shuttle. Už je hotový. To nevadí, neviem prečo, ale už je hotový očividne. Áno, občas sa to zasekne. Uvidíme, či to nezasekne celú misiu. Tak dúfam, že sa mi podarí dostať aspoň z budovy. Snažte sa zozadu dobehnúť prednú skupinu, dobre? No, pozrite, už to ide. Jakž, no, zas. Tak to teraz je otázka, je to... počítačom alebo serverov za Fenixom oblasťou. Môžete ísť. To je posledný shuttle, ktorý budeme brať v podstate. Na poslednej platforme je našou úlohou nájsť dôstojníka, vypnúť IFI a potom zobrať loď a presunúť sa na admina, kde nám chalani vystrieľali väčšinu už tých turiet. Tak toto asi nemá cenu pokračovať. A prečo tam je stále? A to je Hartmore, lete na 17 km? To nejak ja si počkám, až sa vrtulka bude točiť plynule. Ja vlastne. Pokiaľ sa bude točiť plynule. Dobre, vidíme už marker toho letenanta posledného, takže ideme v podstate rovno tlačiť na jeho pozíciu, nemusíme ho hľadať. A potom budeme postupne sa snažiť získať jednotlivé tie kontajnery a otvoriť ich. Dobre? Áno, to je u všetkých tak. Si dal dole helmu, Jose? Je tak. Nejde to, hej?
Tak poďme sa pozrieť. FPS no. 0,0000. Rešatluje tu za minútu 40. O nejaké lode sme prišli, ale našťastie iba z tejto platformy a tie nás nezaujímajú, pretože na poslednej platforme sú A2-ky a my si zoberieme A2-ku práve. Tam je dôležité v tej A2-ke. Ona má troška bug, že keď je niekto v nejakej veži alebo v nejakom sedadle A2-ky, tak nevie púšťať protiopatrenia. Takže prosím, keď budeme v A2-ke... Jak stiahujem update? Keď budeme v A2-ke, tak prosím nepoužívať žiadne sedadlo, ak vám to nepoviem priamo. Majku, ako to tam vyzerá? Ale tu sa jedná vyslovene o dropy, kde mi pár sekúnd ukazuje 22, 25 framov a klesne to na nulu. 24. Mm-hmm. 30 sekúnd do šatla, 25 sekúnd. Tak to asi nedobehnem. Cezare, ty tam nejdeš tým vozidlom. Vyťaženie procesu. Dobre, máme tu šatlo. Zase, 40%. Prvý čo vbehnete dnu, choďte až doprava a dozadu. Stovka, no. Aby sme sa netlačili. Vyzerá to tak, že všetci tí hráči sa už zabili tým, že pokúsili sa zobrať nejakú loď a odletieť, takže už sme tu len my. Áno. No ale pokiaľ mrzne aj môj obraz. Aha, tak to bude u mňa. Tak to bude určite u mňa. Serenity. Počkaj, ticho. Serenity, viete si zobrať nejaké PTVčko? Počkáme full vás. Screen. OK, tak my ideme, pošleme vám shuttle potom naspäť, alebo teda si ho budeš musieť privolať naspäť, hej? Ja, ale toto naozaj vyzerá, pokiaľ mi seká aj kamera. Ak by ste tam aj PTVčko, tak to stíhaš, ale tak to asi nie úplne. Ja sa ešte skúsim pozrieť, čo mi zahlcuje procesy. No OBS Studio mi bere 69% GPU. Tak ja by som ešte teoreticky mohol skúsiť zhodiť OBS-ko, nahodiť znovu. Takže ja sa na chvíľku rozlúčim. Počkaj, a zobral si tú ostreľovačku odkiaľ? Reštartujem OBS. No, a keď si ju... OK, a keď si ju našiel, tak si ju našiel kedy? Včera alebo dávnejšie?